Dobrý deň, sledujete štúdio TA3. Papierové peniaze postupne miznú zo života ľudí. Nahradili ich platobné karty, mobilné telefóny či prstene s čipom. Okrem toho tu máme kryptomeny a projekty digitálneho eura. O aktuálnych trendoch sa budem rozprávať s Petrom Gécom, predsedom Združenia pre bankové karty, ktorého už vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Géc, povedzme si na úvod, ako sú na tom Slováci v rámci bezhotovostných transakcií? Slovensko momentálne v postcovidovej dobe je vlastne v rámci, povedzme, meritka Európskej únie asi zhruba v nejakom strede. To znamená, že najnovšie štatistiky zhruba ukazujú, že každá druhá transakcia sa realizuje elektronicky, ale ten cash stále samozrejme ostáva v hre a stále si myslím, že je to vec, ktorá určite v blízkej budúcnosti sa nezmení. Dá sa povedať aj, ako sme na tom v porovnaní s inými krajinami alebo celkovo v Európe? Myslím si, že takto cash alebo používanie hotovosti nie je až tak strašne späté so silou ekonomiky. Máme príklady napríklad z Nemecka, z Talianska, kde stále hotovosť dominuje, ale napríklad severské krajiny sa snažia naozaj tú hotovosť znížiť na absolútne minimum a naozaj tam sme na číslach asi okolo 80% pri platbe teda kartou, respektíve elektronickým platobným prostriedkom. Keď sa na to pozrieme bližšie, čo vlastne ľudí láka, aby používali či už teda platobné karty, mobilné telefóny? Sú takéto transakcie rýchlejšie, pohodlnejšie? Jedna vec je samozrejme dostupnosť tých prostriedkov v momente tej platby. V minulosti samozrejme bolo úplne bežné, že keď sme si išli kúpiť nejakú vec, ktorá sa nám páčila, nemali sme dostatok peňazí, tak sme buď museli ísť do banky domov alebo do bankomatu jednoducho niekam, kde sme tú hotovosť zohnali. A v podstate potom sme urobili ten nákup. Veľa ľudí už si zvyklo na to, že napriek tomu, že tie peniaze fyzicky nemá pri sebe, tak má k tým prístup a v prípade teda, že chcú si nejakú vec kúpiť alebo nejakú službu obstarať, tak ich majú k dispozícii hneď. Takže ja by som to skôr povedal, taká flexibilita je jeden motivátor a potom samozrejme druhá je tá pohodlnosť spolu teda s bezpečnosťou. V súvislosti s tým som sa stretol ale aj s takým názorom, že ľudia preferujú hotovosť, aby minuli menej peňazí. Hrá to teda nejakú rolu aj psychológia? Určite áno. A predovšetkým pri kreditných kartách, kde ľudovo povedané nemíňame svoje peniaze, ale peniaze niekoho iného. Samozrejme potom ich musíme zaplatiť, ako to sa ináč nedá. Tak v podstate vtedy ten človek má tú tendenciu míňať viac peňazí, ako keby tú hotovosť mal v rukách. Ale samozrejme je to všetko otázka osobnej disciplíny a nejakej finančnej gramotnosti na to, aby sme si nevytvárali dlžné sumy alebo jednoducho dlhy, ktoré v podstate potom nie sme schopní splatiť. Keď sa pozrieme na bezhotovostné transakcie, hrá tu nejakú rolu aj časová perspektíva? Sú nejaké milníky, kedy ľudia začali viac používať tieto inštrumenty? V minulosti vždy to bolo s nástupom novej technológie. To znamená, že celkom slušný nárast platieb sme zaznamenali práve vtedy, keď prišla bezkontaktná technológia NFC, či už to teda boli platobné karty, alebo potom neskôr mobilné telefóny. No ale samozrejme v nedávnej minulosti práve to bola pandémia, kde práve platba kartou bola nevyhnutná vzhľadom teda na to, že nebolo možné ísť fyzicky do obchodu, ale bolo treba, povedzme si, potraviny alebo akýkoľvek tovar objednať napríklad cez kuriéra. A mnohé internetové služby samozrejme vyžadovali platbu vopred kartou na svojich stránkach, takže to bol taký, nazvime to trošku neštandardný, ale naozaj teda motivačný prvok, ktorý sa tu objavil. A samozrejme v budúcnosti uvidíme, čo nám tá realita prinesie a kde sa budeme musieť prispôsobiť nejakým novým situáciám. Okrem tej spomínanej psychológie, ktorá hrá rolu u každého človeka, je tu aj aspekt bezpečnosti. Niektorí ľudia môžu mať obavy, či platby s kartami alebo mobilnými telefónmi sú bezpečné, najmä staršia generácia. Čo by ste im povedali? Dostali sme sa do momentu, myslím si, kedy vlastne tí útočníci alebo celá tá kriminalita nie je zameraná na prelomenie technických daností toho riešenia. To znamená, že tá bezpečnosť alebo nebezpečnosť teda nie je o tom, teda, že to moje zariadenie alebo to riešenie, ktoré mám, by bolo nejako problematické, že by sa ten útočník bez mojej vôle vedel dostať k mojim prostriedkom. Čiže naozaj tá viacfaktorová autentifikácia a rôzne iné veci, ktoré poskytujú prevádzkovateľe, aj napríklad biometria a tak ďalej, prispievajú k tomu, že priame takéto útoky na vlastne infraštruktúru poskytovateľov sú veľmi nízke a skôr teda naozaj tí útočníci sa zamerajú na nás a na manipuláciu ľudí prostredníctvom rôznych phishingových mailov, kde sa snažia vlastne tieto informácie získať v podstate dobrovoľne od užívateľov a samozrejme potom ich nejakým spôsobom zneužiť. Nejakým spôsobom táto bezpečnosť sa aj vyvíja, že časom sa začnú používať, dajme tomu, rôzne biometrické hodnoty ako otlačok prsta alebo sietnice.
Tento stav už vlastne trvá. Momentálne je to skôr o tom, že práve poskytovatelia rôzneho softvéru na mobilných zariadeniach prišli s tým, že máme dnes bežne to, že odomýkame tvárou, autorizujeme otlačkom prstu a tak ďalej. To znamená, ten mobilný telefón nám v tom významným spôsobom pomáha a v podstate prenáša tú našu biometrickú stopu práve do toho elektronického prostredia. A tým pádom, samozrejme, tá zameniteľnosť tých ľudí už klesá a naozaj v dnešnej dobe môžeme povedať, že ten vývoj práve tej bezpečnosti určite pôjde týmto smerom. Hrá tu v tejto súvislosti nejakú rolu už aj umelá inteligencia? Určite áno. V minulosti v podstate umelá inteligencia alebo umelou inteligenciou sme volali niečo, čo sa volalo strojové učenie. To znamená spracovanie veľkých dát, ale práve dnes sa do tejto oblasti dostáva už teda aj, nazvime to, ten prvok tej autonómnosti, ktorý vlastne spôsobuje to, že dokážeme vo veľmi krátkom čase spracovať veľký objem dát a na základe toho robiť rôzne predikcie, ktoré nám zase na druhej strane umožňujú, povedzme, predikovať určité spôsoby správania, nejaké možnosti zneužitia a tak ďalej. Nemusíme zachádzať do nejakých detailov, ale v podstate ide o nejaké algoritmy, ktoré zachytávajú rôzne vzorce, potom to vyhodnocujú a na základe toho robia aj tie bezpečnostné systémy, plány. Tam je obrovská práve výhoda v tom, že naozaj každý jednotlivec podľa svojho spôsobu, nazme to nákupného správania, má nejaký vzorec, ktorý sa, dá sa povedať, veľmi často opakuje a práve tá umelá inteligencia vie posúdiť, že či tá transakcia, ktorá práve prichádza, je súčasťou toho vzorca alebo nie. A v prípade, že tam existuje nejaké podozrenie, tak dokáže upozorniť, povedzme, operátora alebo nejakú, nazvime to, vyššiu entitu, ktorá potom rozhodne, či tá transakcia je v súlade s tým, čo ten človek robí alebo nie. Vráťme sa ešte k bezhotovostným platbám. Aké sú vlastne dnes možnosti? Poznáme mobilné telefóny, platobné karty, ale už aj čipy alebo kusy oblečenia. Vo všeobecnosti, keď prišla na trh tzv. Tokenizácia, to znamená, že dneska vieme jednu platobnú kartu uložiť vo viacerých koncových zariadeniach formou špecifického kódu a vieme vlastne tieto špecifické zariadenia používať tak, ako tú platobnú kartu. A to je práve ten wearables, to sú tie súčasti toho oblečenia, alebo napríklad tie prstenie, o ktorých ste hovorili na úvod a tak ďalej. Tak v podstate momentálne teda ten trend, alebo to, čo asi zrejme budúci rok budúci rok uvidíme aj na Slovensku, je práve použitie instantných platieb práve u obchodníkov, ktorí budú môcť realizovať tú platbu priamo teda na mieste v reálnom čase ako prevodný príkaz z účtu platiteľa na účet prijímateľa. Je pravda, že sa pripravuje niekoľko riešení, ale ešte zatiaľ neexistuje nič, čo by sa dalo nazvať nejakým štandardom. Ja osobne teda už preferujem najmä platby mobilným telefónom. Vy ste na tom ako? A mobilným telefónom určite áno, vzhľadom teda na to, že tá blízka budúcnosť naozaj bude o tom, že aj vlastne doklady budú súčasťou mobilného telefónu, tak bude veľmi pohodlné vlastne nosiť len jedno zariadenie bez toho, aby som potreboval celú peňaženku alebo čokoľvek iné. Samozrejme, platba ako taká je veľmi jednoduchá, vzhľadom teda na to, že sa jedná o bezdrôtovú technológiu, čiže priložím to zariadenie, ten mobilný telefón k nejakému platobnému terminálu a zaplatím. Samozrejme, tá limitácia je zjavná, pokiaľ telefón je vybitý, prípadne pokiaľ nie je mobilný signál, tak možnosti použitia sú obmedzené. Využívajú dnes podnikatelia mobilné telefóny ako platobné terminály? Registračnú pokladnicu samozrejme mať musia, lebo je to zo zákona dané na maloobchodný predaj, ale to, čo sa zmenilo, a myslím si, že je to veľmi veľký ústretový krok voči obchodníkom, že nemusia mať špecifické dedikované zariadenie platobný terminál, ale existuje veľa aj na Slovensku prevádzkovateľov, ktoré ponúkajú tzv. Softverové alebo aplikačné POSy. Čiže ten terminál je vlastne aplikácia v mobilnom telefóne, na základe ktorého ten obchodník vie prijať platbu. Samozrejme sú tam určité špecifiká, ktoré sú dané teda tým, že samozrejme môže mať ešte aj tlačiareň, ktorý vytlačí vlastne aj ten bloček, ale vo väčšine prípadov sa to skôr rieši tak, že buď to potvrdenie o platbe pošle mailom alebo SMS-kou. V Číne som sa nedávno stretol s tým, že ľudia, keď platili, ich mobilný telefón vygeneroval QR kód. A táto technológia je už nejakým spôsobom aplikovaná aj v Európe? Určite áno, dokonca na Slovensku máme štandard Pay by Square, to znamená, že máme vlastne štandard QR kódu, ktorý môže byť napríklad uvedený na faktúrach alebo na iných platobných výzvach a človek prostredníctvom tohoto kódu veľmi ľahko vie vlastne získať informáciu od prevádzkovateľa služby, ktorý teda tú službu fakturuje a vie vlastne urobiť veľmi rýchlo platobný príkaz. Je predpoklad, že
práve v oblasti instantných platieb, o ktorých sme sa rozprávali, toto môže tvoriť nejaký základ pre budúcnosť alebo pre platbu obchodníkom cez takéto riešenie. Pán Gec, vy sa ako pozeráte na kryptomeny, napríklad Bitcoin? Ním možno tiež platiť bezhotovostne. Vidíte v kryptomenách budúcnosť? Určite áno, len práve nie v tých, ktoré sú voľne obchodovateľné, respektíve ktorá hodnota tej kryptomeny sa odvíja od nejakej dopytu a ponuky, ktorý vlastne aj Bitcoin je vlastne týmto spôsobom navrhnutý, ale skôr tzv. Stablecoinov, ktoré sú buď definované priamo nejakým výmenným kurzom voči nejakej štandardnému parametru a v podstate sú to meny alebo sú to nejaké veličiny, ktoré dokážeme veľmi presne v čase zmerať a ktoré sa nemenia. To znamená, že vieme, že keď v momente platby tá hodnota bola takáto, tak vieme, že aj v momente zúčtovania bude rovnaká. Nie je tu isté riziko, že s bezhotovostnou spoločnosťou sa vytratí akási ekonomická sloboda, pretože štát napríklad bude môcť všetko zdaňovať, sledovať všetky finančné toky, keď ľudia medzi sebou nebudú môcť platiť peniazmi? Určite áno, ale ukázalo sa napríklad, že aj v tých severských krajinách, napriek tomu, že takáto obava bola, tak stále bolo jednoducho dostatočný priestor práve na realizáciu hotovostných transakcií, ktoré tú slobodu stále ako keby umožňujú. A znovu, keď sa vrátime k tomu podielu, ktorý je napríklad na Slovensku, to znamená, že zhruba tých 50%, tak ja si stále myslím, že ten priestor tu je. A hlavne, čo je kľúčové, žiadny zo štátov, by som povedal, Európskej únie zatiaľ nepristúpil k tomu, že by akokoľvek legislatívne urobil reštrikciu, buď teda na platbu kartou, alebo naopak na platbu hotovosťou. Skôr ten trend je dávať napríklad zákony, ktoré naopak tú hotovosť nechávajú ako právo jednotlivca a nejakým spôsobom sa neprikláňať v bezhotovostnej platbe ako k jedinej možnej. Keď si ale predstavíme budúcnosť 20-30 rokov, viete si predstaviť, že by hotovosť úplne vymizla z našich životov? My sme tento rok v januári ako Združenie pre bankové karty oslávili 30. výročie a mali sme konferenciu, na ktorú som sa snažil práve nájsť prierez prezentácií práve za tých posledných 30 rokov. A už na prelome milénia sme vlastne hovorili, že za tých 10, 15, 20 rokov tá hotovosť bude na ústupe. Potom ten míľnik sa stále posúval v čase a teraz vidíme, že sme v roku 2024 a v podstate stále sme 50/50. To znamená, že ten trend je taký, že aj keď príde nová technológia, tak väčšinou je to o tom, že si nájde nových záujemcov alebo nový trh. Ale ten starý jednoducho nezničí alebo nezruší. To znamená, že ja si myslím, že pokiaľ nepríde nejaká razantná zmena, ktorá si to vyžiada, tak nejakým samovolným vývojom alebo nejakou evolúciou určite tá hotovosť nevymizne. Napríklad digitálne euro? Digitálne euro je špecifické v tom, že je vlastne len v rámci Európskej únie. My sa stále na to musíme pozerať aj tak, že samozrejme tá únia z nášho pohľadu je celkom veľká. Je to silný ekonomický subjekt, ale stále sú tu aj iní hráči a jednoducho tá platba je potrebná aj mimo tú úniu. Čiže áno, digitálne euro môže vyriešiť veľa problémov a môže pomôcť Európskej únii smerom dovnútra, ale smerom von určite nie. Toto sú peniaze. Ako sa pozeráte na budúcnosť platobných systémov? Platobné systémy vo všeobecnosti smerujú vlastne k úplnej digitalizácii a jednoducho vzhľadom teda na to, že aj tie hardwareové prostriedky sú dneska naozaj dostupné, tak naozaj máme nové technológie, ako je blockchain, ako je virtualizácia, ktoré nám vlastne umožňujú dynamicky pristupovať k spracovaniu transakcií, k objemom týchto transakcií a podobne. A plus samozrejme, ako ste spomenuli, máme umelú inteligenciu, ktorá prostredníctvom práve behaviorálnej analýzy, čiže analýzy nákupného správania dokáže určité transakcie dokonca vyňať z toho balíku, čiže zoptimalizovať celý ten value chain. A teda tá budúcnosť by mala byť hlavne o rýchlosti, o spoľahlivosti a o bezpečnosti. Pán Gec, posledná otázka. V rámci Združenia pre bankové karty sa snažíte práve o približenie sa k bezhotovostnej spoločnosti. Z vášho pohľadu sa vám to darí? Myslím si, že áno. Myslím si, že hlavne to povedomie tých ľudí o tých platobných prostriedkoch sa zlepšuje. To, čo v podstate my vnímame ako najväčší posun je, že v minulosti aj tí ľudia, ktorí tú kartu používali, väčšinou používali iba na výber hotovosti z bankomatu a potom platili bežné nákupy hotovosťou. Dneska ten trend je teda taký, že už veľa ľudí, hlavne napríklad tie základné nákupy, ako sú potraviny a podobne, už realizuje kartou a naozaj tá hotovosť sa stáva len teda otázkou nejakých
drobných výdavkov alebo niečoho, čo vlastne, kde tá karta sa použiť nedá. Máte aktuálne niečo nové v rámci svojich aktivít? A momentálne 7. novembra pripravujeme konferenciu pre odbornú verejnosť, ktorá sa volá Deň bez hotovosti, ale pre všeobecnú verejnosť súčasne s touto akciou, respektíve teda aj momentálne prebieha súťaž, kde vlastne ľudia môžu zaregistrovať svoje nákupy prostredníctvom platobných kariet vydaných na Slovensku slovenských obchodníkov na stránke www.zbk.sk a môžu sa zapojiť do súťaže o, myslím si, že veľmi veľa hodnotných cien. Hovorí Peter Gec, predseda Združenia pre bankové karty. Pán Gec, ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ďakujem za pozvanie.